Vážení rodičia, milí deviataci, dovoľte mi, aby som vám predstavila Strednú odbornú školu technickú v Tlmačoch. Školu, ktorá sa za 71 rokov vyprofilovala na školu so strojárskym a elektrotechnickým zameraním. Škola získala minulý školský rok ocenenie Top škola. Milí rodičia, milí deviataci, pokiaľ chcete vidieť zrekonštruované priestory, moderné stroje, vybavenie, zariadenie, alebo to, čo sa starší kamaráti naučia, srdečne vás pozývam dňa 16. novembra od 8. do 14. hodiny na Deň otvorených dverí u nás v Tlmačoch. Všetci ste srdečne vítaní. Ahojte, volám sa Patrik Naď a som študentom prvého ročníka Strednej odbornej školy technickej v Tlmačoch v odbore programátor obrábacích zváracích strojov a zariadení. Moje meno je Matej Melicherčík a som tiež prvákom v odbore mechanik, mechatronik. Škola ale ponúka iné odbory ako napríklad mechanik, elektrotechnik, mechanik strojov a zariadení, obrábačkov a strojný mechanik. Som Martin Sabolčák a ešte doplním mojich kamarátov. Vo všetkých odboroch máme týždeň školu a týždeň prax. Škola ponúka aj duálne vzdelávanie, čo znamená, že od budúceho roka budem chodiť na prax už priamo do firmy. Je toto dobrý systém vzdelávania, pretože sa veľa naučíme a mnohé školy toto neposkytujú. Za krátky čas, čo sme tu, sme sa naučili pilovanie, strihanie, vrtanie a skružovanie. Firmy nám ponúkajú motivačné štipendium a naša snaha v škole i na praxi je aj finančne ohodnotená, čo nás tiež motivuje k lepším výkonom. Rovnako sú tu super učitelia, ktorí nemajú problém nám vysvetliť niečo, čo nevieme. Ako ďalší benefit vnímam aj výbornú stravu, ktorú z časti máme preplácanú partnerskou firmou. Vyučovanie síce začína 7:25, no o to skôr končíme, ale učitelia ráno situáciu nehrotia. Strednú odbornú školu technickú v Tlmačoch mi odporúčili kamaráti a rovnako ju ja odporúčam každému, kto sa nebojí manuálnej práce a v budúcnosti si chce slušne zarobiť. Dievčatá, nebojte sa strojárstva ani vy, nie sú to odbory vhodné len pre chlapcov. Príďte sa sami presvedčiť k nám do Tlmač. Pozývame vás na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční 16.11.2023 od 8. do 14. Som Lukáš, pripravujem sa v odbore mechanik strojov a zariadení. Po končení školy by som sa chcel zamestnať ako zvarač. Už teraz mám za sebou základný zvaračský kurz, ktorý som si urobil v našej zvaračskej škole a ešte by som si chcel dorobiť štátne skúšky. S mojím odborom sa dokážem zamestnať bez hociakých problémov, hociakej v podstate strojárskej firme, lebo pracovných ponúk je pomerne dosť a odbor zvarač je dosť žiadaný. Všetci moji spolužiaci už od 3. ročníka praxujeme vlastne vo firmách, ktoré sme si my sami vybrali. Za prax dostávame finančné ohodnotenie a vlastne v tomto roku maturujem. Keď zmaturujem, tak dostanem vlastne aj maturitné vysvedčenie s výučným listom. Volám sa Jakub, som žiakom 2. ročníka odboru mechanik, mechatronik. Je to vlastne odbor, ktorý sa zameriava či už na strojárstvo, ale aj na elektriku. To znamená, že vlastne v budúcnosti si môžem spraviť vyhlášku 21, to znamená vlastne, že môžem zapájať domy. S tou strojárskou časťou sa môžem dostať do rôznych firiem, ako napríklad Tatra Lagonka, Slovensko alebo ZF Slovakia, s ktorými naša škola aj spolupracuje formou duálneho vzdelávania. Vlastne firma nám zabezpečí oblečenie, dá nám miestnosti, v ktorých sa budeme učiť, dostaneme oblečenie a štipendia hlavne. Každý rok máme inú formu toho štipendia. Štipendium sa odvíja hlavne od nás, ako sa učíme, ako pracujeme. Taktiež nám firma ponúka po dokončení štúdia aj pracovné miesta. Dobrý deň, ja som Samuel Holka a študujem elektrotechnik mechanik na škole SOŠT Tlmače. Tento odbor som si vybral kvôli tomu, pretože už od malička ma celkom dosť baví a som rád, keď môžem niečo vytvoriť, niečo zapojiť a funguje to a mám z toho fakt, že veľkú radosť. A ak by som mal ohodnotiť celkovo prax a štúdium na tejto škole, je to veľmi výborné, ľúbi sa mi tu, som zatiaľ spokojný. Určite si plánujem, teraz ako budem akurát končiť, keďže som štvrták, určite si spraviť paragraf 21, čož je elektrikár vyučený. Určite plánujem aj 22 paragraf, čož je samostatný elektrikár. Po prípade by som išiel, buď ostanem tu, alebo pôjdem by som išiel do zahraničia.